V Juhoafrickej republike sme spoznali kráľa futbalového freestylu. Čarodejníci s loptou to nemali vôbec jednoduché, pretože museli okrem krkolomných trikov bojovať aj so silným vetrom. Aj keď sa počasie v stredu v Kapskom meste zbláznilo, ani silný vietor nezabránil najlepším svetovým freestylistom ukázať svoje umenie. Trikom 16 finalistov tlieskali aj niekdajšie hviezdy svetového futbalu Edgar Davids či Georges Weah, ktorí sa predstavili v úlohe porodcov. Je neuveriteľné, čo títo chlapci dokážu. Privítal by som takéto kúsky aj na trávnikoch, ale v dnešnom futbale pre ne nie je veľký priestor, pretože hra je veľmi rýchla. Som veľmi vďačný za túto akciu. Sú tu chlapci z celého sveta a mnohí z nich žijú doslova na hranici biedy. A toto je pre nich skvelá príležitosť zmeniť svoj život. Finálový večer sa nezaobišiel bez veľkých prekvapení. Nečakane skoro sa so súťažou rozlúčila švédska legenda Richard Palle Sjölander či obhajca prvenstva Francúz Arnaud Sean Garnier, ktorý sa po vypadnutí dokonca neubránil slzám. Cesta k víťazstvu sa tak prekvapujúco otvorila pre Nóra Andersa a Zuna Soluma. Nemôžem tomu uveriť, veď tu bolo toľko skvelých borcov, som neuveriteľne šťastný a ešte si ani neuvedomujem, čo som dosiahol. Je to pre mňa fantastické. V Juhoafrickej republike sa potvrdilo, že futbalový freestyle veľmi rýchlo napreduje a konkurencia sa z roka na rok zvyšuje. Z Kapského mesta Dano Očenáš, televízia Markíza.